Zozbieral som nejaké feedbacky a na základe tých feedbackov vás zaujímalo, ako presne nastavujem tie expert advisory, aby som dosahoval povedzme podobné výsledky. Ja sa vám to budem snažiť približiť v rámci tohto videa. Hej, pokiaľ sa pozriete teraz na MQL5 market, tak vidíte, že tu je viacero expert advisorov. Tieto videá budú vo viacerých sériách, hej, nebude to iba jedno video, lebo treba tam obsiahnuť troška viac vecí a bol by som rád, kebyže to máte postupne, kebyže to máte v menších blokoch, kebyže sa tomu môžete venovať naplno. Takže ukážeme si jednotlivé funkcionality, ktoré sú nevyhnutné na to, aby ste vedeli backtestovať tieto veci, aby ste si vedeli nastaviť týchto botov a samozrejme na začiatok si aj ukážeme nejaké tie výsledky, aby ste v podstate vedeli, prečo by ste ma mali počúvať alebo nemali počúvať, hej, lebo na tej ceste v rámci investícií a tradingu niektorí ľudia sú ďalej ako ja, niektorí ľudia sú povedzme viac pozadu ako ja, pre tých to môže byť zaujímavé, pre niektorých zase nie. Nič viac vám v živote v rámci investíc nedá určite ako nejaký nezávislý track record, nejaký povedzme dlhodobý backtest, hej, alebo nejaké výsledky na live účte. Ako vidíte, ja som začal teraz na MQL markete takto poskytovať aj v podstate nejaké signály z Moneta Markets. Tu môžete vidieť obchody, ktoré sa dajú krásne kopírovať cez túto platformu, ale o tom to nebude toto video. Toto video bude vyslovene o týchto expert advisoroch, ktoré tu vidíte. Hej, tieto expert advisory, ako ich môžete vidieť, tak za posledné cca 3 mesiace na tomto účte zarobili okolo 9%, hej, čo znamená priemerne okolo 3% mesačne. Samozrejme, nie je to každý mesiac 3%, to by bolo ideálne. Tuto môžete vidieť, ako to vyzeralo naprieč mesiacmi. Pokiaľ by vás zaujímalo viacero takýchto, povedzme, štatistík alebo nejakého track recordu, tak samozrejme máme to v rámci našeho Discordu. Toto je verejná miestnosť, ktorá sa volá Track Records. Hej, a v rámci tej miestnosti môžete vidieť tie expert advisory, jednotlivé účty a tak ďalej. Keď si tu kliknete, tak tu sú potom jednotlivé odkazy na to. Hej. S tým, že určite pokiaľ nemáte nejaký kontext k tomuto videu, tak odporúčam tuto si otvoriť podcasty. Začalo to všetko tým, že som začal vyvíjať vlastné TradingView indikátory, potom sme sa presunuli na MetaTrader 5. Hej, a v podstate všetky tieto videá máte možnosť vidieť tuto krásne v archíve, krásne postupne, čiže môžete tomu venovať čas. Všetky informácie pre vás zdieľam v podstate bezplatne. Ako môžete vidieť na mojom účte so Sunisou, v celku dosť veľa cestujeme, čiže v podstate toto je niečo, čo je za tým všetkým, za tými všetkými videoblokmi, čo nám hradí tieto cesty, sú práve títo trading boti, či už na krypte alebo na forexe. Budeme sa v tomto videu venovať hlavne tým forexovým. Inak ešte čo by som dodal, tak okrem toho som tento týždeň dostal 100 000 eur alokáciu na Darwinex Zero, čo je taktiež v celku super vec. Lebo v podstate, keď sa na to pozrieme, tak toto je všetko spravené v rámci nejakých botov, lenže v rámci Darwinexu oni majú ešte ďalšieho bota nad užívateľmi a tradermi, ktoré vlastne redukujú nejakým spôsobom celkovo to riziko. Hej, čiže v podstate tuto, čo vidíte, 4,4%, tak to je asi polovica toho zisku, čo sme si ukazovali. Dobre, prvá vec, poďme teda troška do praxe, poďme sa venovať tomu, prečo natáčam to video. Už ste videli nejaké výsledky jedno s druhým, poďme sa pozrieť na celkový teda ten proces. Otvorím si MetaTrader, zámerne tu mám prihlásený demo účet, nechcem vám to ukazovať na live účte, jednak z toho dôvodu, že nechcem vám ukazovať všetky moje live účty na video, lebo samozrejme to nie je úplne ideálne z hľadiska nejakej bezpečnosti a tak, keďže sa pohybujeme na YouTube. Druhá vec je, máme víkend a väčšina brokerov cez víkend je zavretých. Každopádne na demo účte, ako vidíte, tak krypto funguje aj cez víkend. Cez týždeň som sa nedostal k tomu videu, ale bude to fajn ukázať vám to aspoň aj takto. Prvá vec, čo teda musím spraviť, keď si otvorím MetaTrader, tak prvá vec, čo je, tak ideálne, keď chcem optimalizovať nejakú výkonnosť, tak musím si proste odškrtnúť tieto veci.
Ja si ich tu nechám teraz zapnuté, hej, a tuto si dám menej barov na chart. Je to z hľadiska, spravil by som to asi zhruba takto. Je to z hľadiska nejakej optimalizácie toho hardveru pri tom, keď budem mať spustených, čo ja viem, 5 MetaTraderov naraz, alebo 10 MetaTraderov naraz, aby som optimalizoval čo najviac výkon, lebo ja nepotrebujem vykresľovať všetko na grafe, keď mi to spravuje robot. Hej. Ďalšia vec, určite zapnúť si algoritmický trading, a pokiaľ používate naše expert advisory, je dobre si sem pridať Discord. Je to z toho dôvodu, čo sme si ukazovali už v predošlých videách, ale tým, že prechádzam s vami celý proces, tak v podstate aj v rámci tohto procesu s vami nastavím všetko a samozrejme budem do toho piť vodu, lebo budem veľa rozprávať a to video bude dlhšie. Takže bude to mať aj takéto pauzy, hej. Ďalšia vec, čo odporúčam, je určite vypnúť si tieto zvukové efekty, je to zbytočne iritujúce. A taktiež, pokiaľ to budete spravovať v rámci botov a tak, nie s tým problém. Dobre, tu máme nejaké ďalšie nastavenia, hej. Čiže to je asi všetko, hej, taký ten základ. Nastaviť si ten Discord, optimalizovať si proste povypínať si zbytočnosti, zapnúť si algoritmický trading určite. Takže to sú také základné veci. Teraz máme tu, čo si ukážeme v tomto videu, budú v podstate jedno, či je to DCA Investor alebo Hedge, hej. V podstate logika týchto dvoch toolov je, že DCA Investor je pre long obchody, DCA Hedge je pre short obchody. Na to, aby sme využili troška pokročilejšiu stratégiu, budeme používať aj lot price analyzer. Zase, pokiaľ ste u nás a máte u mňa účet, hej, tak si môžeme pozrieť, že tuto napríklad som vám vyslovene tieto všetky dáta dával, hej. Takže pokiaľ si verifikujete u mňa affiliate účet, máte tie dáta zadarmo, pokiaľ to chcete používať u iného brokera, alebo chcete mať ako keby tento tool dispozícii, tak je to super, lebo čo tento tool jednoznačne robí, je to, že tu si zapneme všetky symboly, hej. Ja vám to ukážem teraz tu. Show all, máme všetky symboly teraz zapnuté. Ako vidíte, je víkend, takže sa to moc nehýbe. Druhá vec, ktorú potrebujeme spraviť, je to, že si stiahneme, ako keby, pokiaľ si zaplatíte tento Expert Advisor, tak vám pribudne v rámci MetaTradera a toto sú vlastne data, ktoré budeme odtiaľ stiahovať, lebo nás zaujíma vlastne to, aký je minimálny lot a aký ten minimálny lot zodpovedá doláru, hej? To znamená, že pokiaľ mám minimálny lot 0,01, tak viem, že to zodpovedá zhruba tejto hodnote a ja si to chcem takto vyfiltrovať. Hej. Všetko to tu máte samozrejme aj zdokumentované. Čiže tu máme tie Expert Advisory a skripty máme tu. Takže ja čo teraz spravím, hej, zapol som si tu, ešte raz opakujem, show all, lebo chcem všetky symboly tu načítať. No a teraz spravím to, že idem sem do experts záložky, lebo samozrejme chcem používať nejaký skript a chcem vidieť, čo mi to napíše. A teraz si to hodím sem na graf, hej. Teraz môžem vidieť, že tuto, do tejto cesty, sem sa mi uložili všetky tie informácie. Čiže ja kliknem Open, vykopírujem si to. A teraz sem iba zadám tú cestu k tomu súboru, alebo si môžem otvoriť celú tú zložku. Hej. To je ten posledný súbor z dneška. A teraz tu mám všetky tie informácie, ktoré potrebujem ja vedieť, keď chcem nastavovať tých daných botov. Prečo to tak robím, si vysvetlíme o niečo ďalej.
Hej, občas mi musíte nechať aj pauzu na to, aby som si rozmyslel, čo ďalej budem robiť. Čiže vykopíroval som si všetky dáta z jednoduchého dôvodu. Neviem, prečo v LibreOffice nefungujú dobre konverzie alebo proste sortovanie jednotlivých dát. Takže tým pádom pôjdeme teraz do Driveu, vytvoríme si nový Google Sheet. Môžeme si ho pomenovať MT5 demo, hej, alebo ja si tam väčšinou dávam prefix toho IDčka toho účtu, lebo je to potom jednoduchšie dohľadať. Teraz si vykopírujem všetky tie dáta sem. A opäť, pokiaľ používate Microsoft Office alebo niečo, čo nemá úplne ten sortovací bug, teda ten bug súvisiaci s filtrami, tak to môžete použiť. No a čo mňa momentálne zaujíma, jak sem máme víkend, hej, takže ja chcem určite, aby som mal cez víkend ten market otvorený, aby som vám to mohol ukázať. No a teraz sa pozriem, v podstate chcem si to zoradiť od minimum price, lenže, hej, bacha. Ráta sa to v rámci tejto currency, hej. Vždycky si to musíte rozdeliť na dve časti. To znamená, že keď tu má minimum price 0,01, tak to není 0,01 dolára. Hej, čiže za mňa ďalšia vec, ktorú robím, tak aby to končilo z USD, hej, tým pádom toto mám v dolároch. A teraz vidím, že napríklad minimálnu objednávku jednu môžem na XES, čo je Axicoin, mať za 2,34. Hej, to je dôležitá vec, pokiaľ ja chcem používať buď DCA botov, alebo chcem používať high frequency trader, ale s nižšou ako keby cenou. Hej, lebo keď sa pozrieme, tak tie loty sú tu zhruba rovnaké, hej, 0,01 všade. Lenže je rozdiel medzi 2,34 a 1085 na objednávku. Takže toto je to, čo vlastne my potrebujeme dostať z toho a prečo používam tento skript, je to, že napríklad teraz si môžeme ukázať, hej, tuto si dám data a teraz si to poďme troška optimalizovať. Nastavíme si iba povedzme 4 botov, hej. Ešte by som si mohol vykopírovať aj toto samozrejme. OK, toto môžem dať zase preč. Dobre, a teraz vlastne budem chcieť povedzme 100 objednávok, hej. A keď vidím, že na 100 objednávok, toto by som minul, hej, 2,82 krát 100 by bolo 282. Takže ja budem používať povedzme $300 na jeden set botov, hej. A vlastne ja teraz potrebujem vedieť, že tu keď si dám $300 deleno túto sumu, tak môžem použiť 106 objednávok, hej. A teraz si to môžem vykopírovať či môžem si to vykopírovať takto sem, aby to bolo zrejme. Hej, ďalšia vec. Momentálne možno nechápete, ale robíte si poznámky a toto video budete určite pozerať viackrát. Takže z toho dôvodu momentálne viem, koľko tých objednávok tam môžem zadať, hej. Teraz tým, že to vlastne chcem nejak zaokrúhliť alebo optimalizovať, lebo pokiaľ by tá cena išla hore, tak by mi to nesedelo. Tak prvá vec, čo napríklad môžem buď použiť leverage, ja vám ohľadom leverage v tomto videu nebudem ako keby moc hovoriť, lebo pre začiatočníkov to nie je dobré a pre
keď neviem, aký máte kontext a veľmi nerád by som bol, kebyže zlikvidujete účet alebo niečo. Budeme sa baviť o tom DCA investore, preto vám ani neukazujem toho shortovacieho bota, alebo nechcem o ňom hovoriť, lebo pre veľa začiatočníkov je to veľmi komplikované, veľmi náročné a dokážu zlikvidovať účet. A môj sused začal práve vrtať, ale dúfam, že vám budete s tým mikrofónom dobre počuť. Každopádne bude ma to asi troška vyrušovať pri tom prejavu. Čiže, čo teraz ja chcem, hej, to znamená, môžem si to zverifikovať, hej, to znamená, že kebyže si dám teraz 300 a deleno 100, hej, lebo chcem 100 objednávok, tak to bude 3 na objednávku, čo je viac ako tá minimálna suma, čo znamená, že je to dobré, hej. Takže ja tuto si dám všade, povedzme 100 objednávok, lebo je to nad 100 objednávok, čiže budem chcieť 100 objednávok. A teda, pokiaľ budem mať, si dám sum. Dobre, veľmi dobrá vec, na čo veľa ľudí zabudá, keď takto si spúšťa rôznych botov, je to, že je dobre vedieť, koľko vlastne máte zainvestovaných, keď pridávate potom aj rôznych botov. Čiže ja si tu dám o 2, som dal MSTOčka 0. Čiže ja budem chcieť vedieť, hej, že teraz keď si zoberiem, že mám 300 na jedného bota, tak to znamená, že keď ich budem mať 4, to mám celkovo 1200 alokovaných presne na tých botov s nulovou leverage, hej, dôležité. Pokiaľ by som tam dával napríklad viac, hej, že išiel by som páku krát 2, tak by som sem dal 600, hej, a už to vidím, hej, je to rozdiel, takže ako zase budem vám to ukazovať bez nejakej leverage, čiže pokiaľ by som mal teraz na účte 1200, my v tom beta traderovi každopádne budeme mať oveľa viac, lebo je to demo účet, kde občas testujem nejaké, povedzme, obchody a tak, hej, že môžete vidieť, že úspešné, neúspešné obchody proste v rámci testingu to tak býva. No a čo teraz je ďalšia tá vec, hej, takže čo vieme, hej, data, ktoré vieme, že koľko chceme objednávok, koľko chceme alokovať peniazy do bota a hlavne, či nám to prejde, koľko je minimálna objednávka, lebo toto krát toto by nám malo dať toto, respektíve malo by to byť menšie, hej, aby sme to neprekročili. Čiže tuto ja si pozatváram tieto veci. No a teraz vlastne čo mám? Teraz môžem spraviť jednu vec a to je, že tuto dám zase schovať všetky symboly. A Axis, Filecoin, sekundu. Sranda, ako dokážu rozhodiť susedia, že? Bera USD. A Sun. Že by Sandbox, tak Sun USD. Dobre, je to Sand. Dobre, teraz čo budem chcieť spraviť? Toto si musím minimalizovať, toto je jedno okno. A teraz si nahádžem v podstate takto všetko na graf. Tuto si dám Tile Windows, hej, aby som to mal takto. Veľmi podstatná vec, keď budeme používať toho DCA investora, je to, v akej frekvencii chcete prevádzať kalkulácie. To znamená, že chcete investovať v rámci vašej DCA stratégie každý deň, každú hodinu, každú minútu, hej. To záleží v podstate, aký tuto máte zvolený timeframe. Ja tam dám napríklad na všetko 10 minút, je to jedna z takých vecí, ktorá sa mi osvedčila, povedzme, záleží zase aké páry, hej, zase keď tradujete low cap coiny alebo nejaké menšie akcie, tak je lepšie používať radšej denky, lebo tá volatilita dokáže byť šialená. Zase musíte rátať s tým, že čím menší timeframe, tým viac frekvencií objednávok. Je tam celku unikátny skript, ktorý vám nechcem vysvetľovať z toho dôvodu, že v podstate všetko, čo som vám k tomu chcel povedať, tak je vysvetlené tuto v rámci toho skriptu, v rámci toho popisu.
Je tam unikátny skript, ako sa otvárajú objednávky, ako sa zatvárajú objednávky. Hej, tu máte v podstate aj ďalšie screenshoty, k tomu môžete si to prečítať. No a teraz, čo ďalej? Máme to takto potvárané a v podstate potrebujeme tam nahádzať DCA investora. S tým, že ale stále musíme mať na pamäti toto, hej. To znamená, že ja teraz budem alokovať do botov $1200, $300 na jeden pár, hej. A všetko mi to bude bežať na 10-minútových časových úsekoch, timeframeoch. Pokiaľ by som to chcel zmeniť, že tu nemám nejaký timeframe, ktorý chcem využiť, tak samozrejme tu máte možnosť si ho povedzme pridať. Ak by ste chceli 2-minútovky, môžete si ich pridať dole, hej. A potom tu máte aj 2-minútovky. Ja sa napijem, dám si zase takú pauzu. Chcem vás poprosiť jednu vec. Je to naozaj komplexná, zložitá téma, ktorú ľudia v rámci FG Universe majú vysvetlenú veľmi dopodrobná aj v rámci leverage, aj v rámci rôznych marketoch. Snažím sa vám to zjednodušiť, ako to ide, aby ste si mohli napríklad zobrať iba toho expert advisora na tom markete a aktivovať to. Dobrá vec na tomto je to, že môžete to nechať bežať aj u vás na počítači. Nepotrebujete na to server, lebo pokaždé, keď zapnete ten počítač a zapnete MetaTrader, môžete si ho nastaviť ako po spustení, tak sa ten DCA investor chytí na tie objednávky, on si zapamätá tie veci predtým a refreshne tie pozície a všetko, hej, čiže bude pokračovať v tom. Ďalej, každý ten obchod má nastavený take profit, to znamená, aj keď váš počítač je vypnutý a máte to niekde u brokera a hnete ten take profit, tak ten obchod sa vám zavre. Hej. Ďalšia vec. Čiže áno, dokážete to používať aj bez toho, aby ste mali nejaký VPS server alebo niečo. Samozrejme z hľadiska nejakej profitability dlhodobej a stability najlepšie mať proste nejaký server, ktorý vám beží 24/7, preto aj my sme začali teraz riešiť FGU server, čo zase, keď si pozriete môj YouTube kanál, tak tu máte súťaž o tento server, pozrite si aj toto video, ale odskočil som troška od témy, zase poďme sa vrátiť k tomu, prečo natáčam toto video. Občas sa mi to stane, občas odskočím, lebo je strašne veľa informácií, ktoré by som sa dokázal takto prekecnúť zadarmo pre vás, ale budem musieť si kusnúť do jazyka. Čiže zoberieme toho DCA investora a teraz poďme nastaviť napríklad toho prvého bota. Ja si idem sem naspäť a to je tento bot, hej. Čiže idem sem, DCA investor, inputy, dôležitá vec. Koľko sme si povedali, že chceme investovať do toho bota? $300, hej. To máme. To znamená, že prvá vec, čo vyplním, $300 pre bota. Koľko chceme objednávok? Máme tu 100 objednávok. Hej. Už tam to dám troška inou farbou, nech vás to nemýli. Takže máme 100 objednávok. Tu dám 100. Take profit, k tomu sa dostaneme v nasledovných, povedzme, videách, lebo chcem vám ukázať určite backtester, aby ste si mohli potom vyskúšať aj ten HFTT Expert Advisor, lebo na to je dobre používať veľa backtestov. Každopádne z mojej skúsenosti taká priemerná sviečka zase záleží na čom. Hej, pozrite si, aká je volatilná, povedzme, priemerná sviečka a napríklad v rámci Bitcoinu to býva okolo, povedzme, 4 až 6%, historicky minulé roky, hej, naprieč rôznymi marketmi, čiže, čo ja viem, záleží. Čím väčší take profit, tým väčší drawdown, hej, na tom už je, lebo samozrejme ten DCA bot vám bude postupne investovať tie peniaze do toho daného assetu, kam chcete, a potom vám ho odpredá s profitom, ale môžete spraviť aj takú vec, že chcete si investovať postupne a keď budete mať 100% profit,
z dlhodobého hľadiska, tak sa vám to odpredá a potom si to pošlete preč a už budete robiť iba s profitom. Hej, v rámci nejakého bull marketu, v rámci krypta je to možno fajn nápad pre niektorých ľudí, ktorí sa zameriavajú čiste na DCA. Hej, ale my sa budeme baviť o tom, že napríklad teraz mám situáciu, čo ja viem, že chcem nejaký taký priemer, tak OK, dám tam, čo ja viem, 2% alebo dám tam 6%. Naozaj záleží. Toto je vec, ktorá je individuálna. Kebyže na povedzme nejakom menovom páre, ako je Euro USD, tam dám 5%, tak by to trvalo veľmi dlho. Hej, zase bavíme sa o tom, že tu máme nejaký Axis, nejaký volatilný coin, čiže v podstate tam v pohode môžem buchnúť, čo ja viem, 6%, hej, to je úplne jedno. Ďalšia vec, Discord webhook. To je vec, o ktorej sme sa bavili predtým. Poďme do Discordu, tu si dáme vytvoriť nový server, vytvorím nový server iba pre mňa, vytvoriť server. No a teraz tu mám nejakú rumku, integrácie, webhook, vytvoriť webhook. Všetko to robím rýchlo, lebo v podstate, prečo by som sa zdržiaval, si napíšem juniverse.com alebo proste trading bot alebo niečo, môžete si dať hociaký obrazok k tomu. Dôležité je vykopírovať si práve toto tu. A to nám ide sem, hej? Takže to máme. Discord nickname. Máte dve možnosti, ako to spraviť. Prvá je, napíšem si tam, čo ja viem, ja neviem, František. Na schvál vidíte, nepoužívam diakritiku, lebo potom by ten request neprešiel. To je dôležitá vec. Druhá vec, čo môžem spraviť, tak je vlastne niečo takéto a ísť do Discordu. Jo, ne do tohto Discordu, ale do tohto Discordu. Si pozriem, že som tu, hej, a tu dám copy user ID. Pokiaľ to nemáte aktívne, zase how to copy user ID Discord. Musíte si troška pomáhať. A to je to, že musíte si zapnúť developer settings, hej. Pokiaľ to tam nemáte. Ja to tam mám, takže tým pádom to môžem spraviť takto. A toto je vec, ktorá ma označí v tom Discorde. Ja vám zase môžem vám to ukázať, ako to potom vyzerá. Tuto môžete vidieť, že tuto bežia napríklad tie výsledky. A tu vidíte, že ma to takto označí, hej. Takže toto je vyslovene tá vec, ako to spravíte. Pokiaľ chcete, pokiaľ nechcete, tak tam môžete napísať iba vaše meno. Magic number. Pokiaľ budete vám bežať na jednom páre viacero takýchto robotov, tak je dobré mať iné magic number. Hej, to magic number hovorí tomu robotovi, že tieto obchody som otvoril ja. Hej, je to niečo ako podpis u tých pozícií, ktoré otvára ten robot. To znamená, že pokiaľ chcete sa chytiť na tie obchody, ktoré tam máte, musí byť to magic number rovnaké. Pokiaľ chcete spustiť, čo ja viem, dvakrát DCA bota na tom istom páre, môže byť aj na tom istom časovom úseku, úplne by som to neodporúčal, jednak je to neprehľadné, druhák sa vám tam môže byť niečo na pozadí v tom kóde, ale malo by to fungovať, hej. Nenašiel som tam nejaké nezrovnalosti, keď som to spúšťal, čo je super. Ale nemal som to v rovnakom časovom úseku, mal som, čo ja viem, niečo na 10 minútovkách, niečo na 15 minútovkách, s tým, že ale to magic number musí byť iné. Úplne jednoduché, môžete tam dať absolútne čokoľvek chcete, je dôležité, aby to nebolo to isté. Ja tam väčšinou dávam predvolenie dátum, kedy som začal písať alebo proste aktualizoval ten Expert Advisor. Je to z toho dôvodu, aby sa vyslovene aby sa medzi sebou tie expert advisory nebili a aby som si pamätal zhruba nejakú logiku, ktoré číslo som tam dal, lebo nechcel som ísť od jednotky ako povedzme ostatní ľudia, hej. Use filling policy, true, hej, pokiaľ zase toto je vec, ktorá vám otvorí ten obchod za každej situácie, alebo aspoň mala by, pokiaľ je to možné u toho brokera, tá filling policy je tam nastavená postupne.
môžete si to pozrieť zase v tom Expert Advisore. No, teraz by som ho mohol zapnúť. Opäť, keď chcem sledovať, čo sa deje, tak tuto mám možnosť to sledovať. Takisto tuto mi prišli notifikácie momentálne o tom všetkom, lebo som to napároval sem. OK, hej, čiže asi to je všetko, hej, robot nám teraz fičí, tuto máme otvorený trade. Pokiaľ by som chcel, aby sa tento obchod ukončil, pokiaľ by som chcel, aby sa ukončil po tom cykle, hej, to znamená, že keď on dojde k tomu take profitu tých 6%, tak stačí, keď ja iba tuto zmením true, a to znamená, že keď uzavre tie pozície, tak už sa nespustí a odstraní sa kompletne z toho páru, hej. Čiže to je taká vec, pokiaľ chcete si, čo ja viem, začať brať z toho profit, alebo proste chcete nejako meniť botov do budúcna, je dobré si toto zmeniť z false na true, defaultne je to false. Prečo? Lebo on keď dovrší ten profit tých 6%, tak následne ako keby začne od znova, hej, s tými istými nastaveniami. Pokiaľ ja si toto nechcem vyplňovať po každé, ešte vidí, som nepozeral jednu vec a hej, označilo ma to presne tak, ako som chcel, hej, toto je ten username. Čiže pokiaľ ja by som chcel teraz si uložiť tieto nastavenia, tuto idem iba do save, hej, tuto vidíte nejaké veci, čo som stiahoval a tak. A teraz si môžem dať, povedzme, dám si to sem a dám si tam, čo ja viem, YouTube video, hej. To je úplne jedno, čo si tam dám. Je to proste tento preset tých údajov. Čiže OK. Teraz, čo ja môžem spraviť je to, že druhá vec, ktorú ja si chcem nastaviť, poviem zase sem, tu si to vyznačím, takto, si dám, že beží ten bod, hej, a teraz mám čo? Teraz mám Filecoin, čiže Field USD, zase 300, 100, tie nastavenia sú také isté, hej, lebo to chceme viac menej vyvážiť. Takže idem DCA Investor a teraz idem sem. No a toto je tá magia, hej, tuto pôjdem v rámci toho YouTube video, teraz to nahrám sem. A tým pádom vlastne mám to isté. Zase, tým, že sme na inom páre, to magic number môže byť to isté, nie je tam problém, lebo je to iný pár, hej. Pokiaľ by to bol ten istý pár, je to problém, pokiaľ chcete byť si 100% vždycky istý, a môžete napísať niečo úplne iné, hej, zase dám OK, pozriem, čo to robí. Tu aj vidíme ten daný ako keby proces, progres. Akurát ten Filecoin nemá tradovacie hodiny, takže to spravíme teraz v rýchlosti. To dáme sem. A teraz vidíme, že to máme na všetkých tých 4 pároch, tuto nám bežia logy, tuto vidíte tiež nejakú poslednú ako keby variantu. No a teraz vlastne čo sme spravili je to, že sme to nastavili na každý ten jeden pár, takisto, lebo tie objednávky boli rovnaké, čiže to stačilo v podstate iba prekopírovať. Neviem, či sa to stáva iba mne, ale pokaždé, keď natáčam nejaké YouTube video, tak všetko, čo normálne robím, tak zrazu sa prekliknem alebo proste niečo. Dobre, takže takto sme si nastavili v podstate, aby som to tak nejak zrekapituloval. Ešte sa môžeme pozrieť do toho Discordu, hej, tu máte všetko, ako sa nastavuje take profit, ako sa menia objednávky, ako sa to verifikuje. Všetko to chodí do toho kanála, kde sme si nastavili ten daný webhook a tým pádom v podstate, keď sa na to pozriem, tak sme si prešli DCA Investora, Lot Price Analyzer,
s tým, že vlastne ten DCA hedge má podobnú logiku, akurát tie obchody namiesto toho, aby sa otvárali v longoch, tak sa otvárajú v shortoch, hej, zase máte to opísané celú tú logiku tu. Ale to nastavenie je de facto rovnaké, hej, zase, pokiaľ budete spúšťať na jednom páre DCA investora a DCA hedge, dávajte si pozor na to, aby to magic number bolo odlišné. Nepoužívajte rovnaké magic number, bude vám to robiť problém v rámci tých obchodov. No a v rámci ďalších videí sa určite pozrieme na HFT Turbo, a teda High Frequency Trading, potom si pozrieme backtesty v MetaTradery, lebo to je zaujímavá vec práve pri nastavovaní aj toho take profitu na DCA investory alebo voľby časového úseku, na to, aby ste mali čo viem lepšiu performance, lebo môžete otestovať tieto veci povedzme na histórii 5 rokov alebo proste aj viac, hej, záleží na tom, aký máte výkonný procesor, koľko máte času alebo koľko máte peniazy, lebo to môžete alokovať aj ostatným ľuďom do siete, čiže môžete testovať, backtestovať veci na ostatných počítačoch sieti, ostatných užívateľov za určitý poplatok. A tým pádom máte neobmedzené možnosti v rámci využitia a testovania týchto expert advisorov. Ďalšia vec, každý z týchto expert advisorov si môžete stiahnuť zadarmo na tom markete ako demo. A v rámci toho dema môžete bežať tieto backtesty. Čiže máte teraz na výber. Buď počkáte na video s mojimi backtestami, alebo si tieto dohľadáte videa, ako robiť backtesty expert advisorov na MetaTrader 5 a môžete v podstate začať. Hej. A reálne toto, čo som vám ukázal, úplne akože základná bežná stratégia a čo k tomu dodať. Hej. Ja si myslím, že celku pekné výsledky za 3 mesiace. Toto sú boti, ktorých používam už viac ako 5 rokov. Hej, mám veľmi zaujímavý track record, kde teraz som ho nedal na tieto obrazovky, čo som si pripravoval z niekoľkých rokov. Môžem si ho ukázať v rámci povedzme nejakých ďalších videí. Čo vás chcem poprosiť určite, je dôležité, aby ste v tomto nespravili chybu. Ako náhle spravíte chybu, preleverageujete to, dáte veľa párov, strácate účet. Hej, veľmi dôležitá je v tomto prípade kalkulácia jednotlivých pozíc, kalkulácia rizika a tým pádom predjedete k tomu, aby ste spálili účet. Netreba mať veľké oči, veľa investorov a traderov je strašne greedy, naháňajú sa za šialenými profitmi. Ja som v minulosti, takisto vidíte na mojom YouTube kanáli, že keď si dáme niekde transparentné výsledky, tu mám, možno na úvodke to bude, tak tiež som spravil akože zaujímavé percentá predtým. Transparentné výsledky, hej. Tuto máme nejaké výsledky a tu vidíte, že som spravil čo len 180% za rok, ale na pol roka som mal 411%, hej. Mohol som si dovoliť viac riskovať, lebo som targetoval povedzme 1000%, aj keď cieľ bol spraviť viac ako 100% za rok, ktorý sa mi podarilo, ale reálne tých 74% som mal za prvých 30 dní. Bola to dobre načasovaná agresívna stratégia. Nie je to vec, ktorú vy by ste ako začiatočníci vedeli replikovať. Takisto nie je to vec, ktorú by ani pokročili tradery alebo investori dokázali replikovať v každej fáze marketu. Musíte mať na to dobré ako keby podmienky v rámci toho marketu. Musíte vedieť, čo robíte a nesmiete to preháňať. Hej. Za mňa potom taká jednoduchá lazy vec, ktorá je, tak sú priemerne povedzme 2-3% mesačne, hej, a je to v rámci týchto expert advisorov, ktoré som vám publikoval. Pokiaľ by ste odo mňa chceli mať server zadarmo, tak jednoducho stačí, keď si pozriete toto video, ktoré som nedávno publikoval, napíšete tam niečo taktiež a tým pádom môžete mať takéhoto trading boda absolútne zadarmo, bez hociakých poplatkov. Budete platiť iba za elektrinu a to zariadenie spotrebuje reálne to, čo mobilný telefón plus minus niečo málo, hej. Takže som zvedavý, čo na toto video poviete, som zvedavý, čo poviete na tieto expert advisory a som zvedavý, aké komentáre uvidím, lebo naozaj investoval som do tohto YouTube kanála veľa času, veľa peňazí, veľa energie a budem rád, keď uvidím, pre koho to robím. To znamená, budem rád, keď budete komentovať tieto videá, jak šialený, s hociakou, povedzme, s prostosťou, čo si myslíte, že by to mohla byť, s hociakou myšlienkou. A ja vám poviem prečo, lebo každý človek, čo investuje, podniká alebo robí niečo,
tak vie, že v podstate jediný dôvod, ako sa posúvať vpred, je mať nejakú motiváciu z okolia alebo proste nejakú inšpiráciu. Preto ľudia pozerajú pozerajú rôzne dokumenty, čítajú knihy, pozerajú, čo som chcel povedať, rôzne kurzy, lebo niekedy je to fakt o tom, že reálne niekto vám povie jednu jedinú vec a vás napadne proste brutálna stratégia v rámci tradingu, ktorú dokážete backtestovať, nakodiť, alebo niekto vám povie úplne nejakú maličkosť a dokáže to váš život úplne niekde odstreliť niekam úplne do neznáma. Čiže ja by som bol rád, kebyže ľudia z tejto sociálnej bubliny, ktorú tu máme v rámci tradingu, kryptomien, forexu a tak ďalej, zdieľate so mnou svoje myšlienky, v kľude napíšte na začiatok čas, ktorej časti videa sa to týka, napíšte, čo si myslíte, čo sa vám honí hlavou, alebo ako to povedať. A môžeme sa o tom pobaviť, ja budem šťastný za to, lebo mi takisto pomôžete a ukážete mi, že tento obsah, ktorý pre vás tvorím, tak má zmysel tvoriť, že si ho ceníte a hlavne mi ukážete, kto reálne to pozeral, lebo ja to, keď tam mám videnia, tak ja reálne netuším, kto si to pozeral. Dobre ľudia, čiže díky moc za to, že ste investovali čas a energiu do tohto videa. Dúfam, že vám to pomôže sa zorientovať práve v týchto expert advisorov, ktoré tu sú. Pokiaľ vám takéto výsledky prídu zaujímavé, alebo prípadne pokiaľ vám príde zaujímavá nejaká taká alokácia na nejakej propke alebo investičnej firme, lebo samozrejme aj to sú dosiahnuteľné veci s podobnými nástrojmi, avšak vždy pozerajte podmienky použitia tej danej firmy. Čiže neviem, čo by som dodal, už sa cyklím, díky moc a nezabudnite naozaj pozrieť si to viackrát, úplne iné veci v tom nájdete a komentovať všetko, čo vás napadne tu do komentárov. Majte sa krásne, díky moc.